som žiadala, aby títo mali a mladí farmári sa dali do nejakého inštitucionálneho rámca a aby rokovali s ministerstvom. My sme sa to, že prídu do Bratislavy, dozvedeli z médií. Žiaden list od jarných mesiacov, od Košic, kedy nám predložili aj Košickú výzvu, sme žiadnu žiadosť od tejto skupiny farmárov, malej skupiny farmárov, nikdy nedostali na ministerstvo. Ponúkla som im termín 16.00. Ministerstvo, štátni tajomníci, ja som narýchlo zvolala aj Radu poľnohospodárskych a potravinárskych samospráv, čakali sme tam 2 hodiny. Prosím, 2 hodiny. Ak vedeli títo protestujúci prísť k pánovi prezidentovi na 14.00 presne, ja sa pýtam, prečo nevedeli prísť na ministerstvo poľnohospodárstva na 16.00 presne. To je možno, že otázka slušnosti. Moji tlačoví prišli pred ministerstvo poľnohospodárstva a pozvali reprezentatívnych členov tejto skupiny ľudí, aby prišli rokovať. Ak tie požiadavky budú spísané a budú opätovné, nemáme problém robiť monotematické okrúhle stoly, ak monotematickým problémom zaujať stanovisko, ale nie len s farmármi malými, lebo nezastupujem len malých farmárov, ale zastupujem malých, stredných aj veľkých farmárov na Slovensku. Pre mňa je najlepšie, ak dosiahneme konsenzus na úrovni celej platformy. Takže odkaz možno, že pre tých, ktorí vonku protestujú, ministerstvo je tu pre nich, my sme pripravení rokovať, ale prosím, nech to má nejakú štávnu kultúru a vieme sa k tomu vyjadriť spoločne k tejto problematike.